dnešnom videu sa pozrieme na 10 faktov o Minecrafte, ktoré si pravdepodobne nevedel. Vedeli ste, že môžete pomocou Iron Ingotov opravovať Iron Golema? A už je opravený. Asi nie je žiadnym zázrakom, že si môžete jednoducho ofarbiť beacon. Ale čo ste možno nevedeli je, že keď tu pridáme takto ďalšie sklo, tak si vytvoríme ďalšiu možnú farbu, čo vyzerá podľa mňa o roz lepšie. Možno vás zaujímalo, čo znamenajú tieto hieroglyfy v endkryštáloch. V skutočnosti sú to znaky Mojangu. Pokiaľ ste už niekedy našli Mushroom ostrovy, tak ste si mohli všimnúť, že sa tu nachádzajú takéto hubové kravy. Ale čo ste možno nevedeli je to, že keď ich ostriate nôžkami, tak sa z nich stane normálna krava. Pokiaľ si chcete spraviť nejakú tajnú skrýšu a keď tam niekto príde, chcete, aby ste to vedeli, tak si tam jednoducho dajte enchant, pretože keď sa niekto okolo enchantu bude pohybovať, tak sa vždy knižka otvorí a natočí na neho. Pokiaľ ste si do Netheru zabudli Flint and Steel a ste tu prakticky uviaznutí, tak ešte nemusíte skákať do lavy. Ale pokiaľ máte zo sebou posteľ, tak ju môžete takto položiť a dajte si pozor, aby vás neodbuchla. Odpalite ju a máte zapálený portál a môžete sa bezpečne vrátiť domov. Textúra diamantu a korytnačieho vajíčka je úplne rovnaká, len je tam zmenená farba. Približne 11% ľudí v reálnom živote je lavákov a tak je to podobne aj v prípade skeletonu, pretože zhruba každý 10. skeleton by mal držať lúk v ľavej ruke. Keď sa pozriete do vnútra Ender veže a pôjdete až úplne dole, zistíte, že pod End ostrovom veže vytrčajú. Zombíci ťa zaregistrujú a pôjdu po tebe už z diaľky 40 blokov. Ale keď si nasadíš zombi hlavu, tak sa táto vzdialenosť zmenší o polovicu, takže na 20 blokov. Tak a to už bude k tomuto videu všetko. Pokiaľ sa vám to video páčilo, budem veľmi rád, ak dáte like a odber na môj kanál a zatiaľ čau.